Vážený pán dekan, milé kolegyne, kolegovia, vážení rodičia a žiaci, som veľmi rada, že teda vás môžem privítať v našej škole na začiatku nového školského roka. Za chvíľočku ešte by k nám mal prísť aj pán starosta, ktorý vás tiež chce pozdraviť. Ale prv, ako vám ešte niečo viac povieme, a povieme aj vašim rodičom, by som chcela dať slovo jednej našej žiačke, Týmke, ktorá si pre vás pripravila na začiatok školského roka jednu básničku. Tak počúvajte, možno, že aj vy nejaké básničky viete už a možno, že aj niektorý nám nejakú povie. Uvidíme. Najskôr necháme slovo Týmke, dobre? Elena Čepčeková, opäť v škole. Stíchlo pole, zavial vietor, škola brány otvára. Všetkých žiakov, veľkých, malých, do náručia zvoláva. Vôňu poľa, šelest lesov, nesieme si v pamäti. Teraz zaznám do lavice, jasné slnko zasvieti. A pre pánov učiteľov, pozdrav z našej záhradky, to sú kvietky, čo sme z jary sami siali na hriadky. Zazvoň krajom naša pieseň, nech zvie mesto dedina, že pre všetky šťastné deti školský rok dnes začína. Okay. Tak ďakujem veľmi pekne Týmke. Kto z vás vie nejakú takú basičku? Vie niekto basičku? Ty vieš? Aj by si nám ju povedala teraz? Prosím? Pesničku. A chceš zaspievať pesničku? No tak poď ku nám. Budeš spievať pesničku. Poveď všetkým, ako sa voláš. Barborka Pokorná. Výborne. Dobre, Barborka, tak skús zaspievať. Čas si kráča za krokom krok. My sme starší o jeden rok. Nesmiete sa, nebúďme sa, stále len hrať, preto chceme zaspievať. Dovidenia, milá škôlka, my už nie sme malí, predsú chvíle, keď sme všetci po obede spali. Nesmiete sa na nás hneva, nás už čaká veľká škola, utekajme, kde nás len to volá. No, perfektne, krásne. Poklona veľká, ďakujeme. Poklon sa aj tým, keď si to už chcela urobiť, ďakujeme. Môžeš si sadkať, Zlatko, na svoje miesto. No tak čoho sa my máme báť, keď idú do školy takéto samé šikovné deti? Dúfam, že aj ostatní by ste vedeli zaspievať, zarecitovať veľmi veľa básničiek a pesničiek. Necháme to na triedu. Keď sa pôjdete do triedy pozrieť, môžete vašim pani učiteľkám triednym niečo zaspievať alebo niečo zarecitovať, dobre? Chce sa z vás niekto niečo ma ešte opýtať, deti? Nikto? No. Dúfam, že sa po väčšine poznáte zo škôlky, ale pevne verím aj tomu, že v škole si nájdete veľmi, veľmi veľa kamarátov. Možno, že sa skamarátite s deviatakmi, možno, že s mladšími žiakmi, ale verím, že všetci budete o pár dní budete patriť medzi našu veľkú školskú rodinu. Takže som rada, že ste povedali, že sa tešíte. Aj vidím, že ste veľmi šikovní. Teraz by som chcela vám povedať, keďže vás je až 26, rozdelili sme vás do dvoch tried. Tak ja vám teraz predstavím vašu pani učiteľku. Budeme mať triedu Lienok a budeme mať triedu Včeličiek, aby ste sa dobre poznali. Pani učiteľky vám rozdajú teraz také, neviem ako to mám nazvať, či ozdôbky, aby ste vedeli, kde, kedy ráno máte prísť a teda, aby ste sa poznali, kto ste z akej triedy. No a dostanete ešte jednu veľmi peknú knižvočku,
o jednom dievčatku. Dúfam, že na konci školského roka mi už všetci poviete, o čom tá kniha bola, že si už dokážete sami prečítať. A ak ste veľmi netrpezliví a ešte niektorí neviete čítať, vie už niekto čítať? Ja. Á, výborne. No, pani učiteľky, pol roka dovolenky, lebo budete čo v tých triedách robiť. Takže, kto už vie sám čítať, môže si sám prečítať tú knihu. Kto nevie, tak doma, maminka, ocinko, večer pred spaním, alebo popoludní, keď je také škaredé počasie, môžete čítať knihu. Túto knihu dostávate od obecného úradu. Pán starosta, dúfajme, že príde vás tiež pozdraviť, ale teraz, keď vás budem predstavovať, dostanete do rúk aj túto knižvočku. Tak ideme na to. Ste zvedaví, kto je s kým v triede? Áno, dobre. Takže prvá A trieda je triedna vaša pani učiteľka, bude vám takou druhou mamou v škole, pani učiteľka Harzeková. Je to táto pani učiteľka a budete trieda Lienok. Viem, že niektoré detičky sú tu neprítomné, pretože sú ešte rodičia s nimi odcestovaní, takže možno niektorých dnes neuvidíme, ale prídu na budúci týždeň už do školy. Takže do prvej A triedy patrí Andrejko Bielik. Ktorý je to šuhaj? Ty si to, no tak po dopredu dostaneš od pani učiteľky darček, aj ozdôbku a knižvočku, ktorú budete čítať. Dobre, druhý je Gregor Kobolček. Ktorý je to? Tu si, výborne, no poď. A ty si sa hlasil, že už vieš čítať, však? Tak, ty prvý budeš rozprávať, čo bolo v knihe. Dobre. Ďalej Filipko bolo. Nech sa páči, poď. No poď bližšie, neboj sa. Ojojoj, za 2-3 dní budete behať, skákať. Dobre, výborne. Ďalej máme Miško Gabura. Poď. Prvá B trieda je trieda včeličiek a triedna je pani učiteľka Ponechalová Martuška. Toto je ona. Takže deti, ktoré teraz prečítam, budú patriť k nej. Budú sa stretávať v prvej B triede. Thank you.
toto sú naši prváci. Tešíme sa z nich. Možno, že rodičia veľký potliesk, aby sa im darilo v tom školskom roku. Vážená pani riaditeľka, pán dekan, milí rodičia a hlavne teda aj pani učiteľky, milé detičky, keď sa na vás pozerám, tak vidím také trošku aj niektoré bojazlivé a niektoré vysmiaty, aha, tam je taký vysmiaty. Každý ste iný, ako aj my sme každý iný dospelí ľudia. My tiež, pani riaditeľka, som videl na nej trochu trémy a ja mám tiež trochu trému, keď mám pred vami rozprávať. Ale keď už začnete, tak potom to opadne a potom ten strach sa stratí a budete sa tešiť zo svojich spolužiakov, ale hlavne verím, že sa budete tešiť z toho, čo sa nové naučíte. Máte výborné pani učiteľky, ktoré sú na vás pripravené. Určite vám ich pani riaditeľka predstavila, sú tak pekne označené, ako aj vy, aby ste sa dobre spoznali. Verím tomu, že sa v škole budete dobre cítiť. Dnes máte pamätný deň. Ja už mám viac rokov a naozaj prvý deň, keď som išiel do školy, tak si do dnešného dňa veľmi, veľmi dobre pamätám. Tak verím tomu, že aj tento pre vás tento deň bude taký zarytý vo vašich pamätiach, vo vašich hlavičkách a že budete naň radi spomínať, ale nie len na tento deň, ale na celú túto školu, na tých vašich kamarátov. Ten čas naozaj letí rýchlo a za chvíľu tu budeme na konci školského roku a vy už budete takí odvážnejší a budete veľa vedieť, písať, čítať. Takže tešte sa z toho a my sa tešíme takisto s vami. Ja by som chcel aj rodičom, ktorí ste boli v kostole, ste počuli také pekné prirovnanie, že vždy je čas na nejakú zmenu. Teraz idete z času oddychu do času povinností, takých školských, verím tomu, že aj príjemných pre vás. Ale tu v škole, pani riaditeľka, zamestnanci, naši pracovníci pracovali aj počas prázdnin a chceli urobiť naozaj maximum preto, aby ste sa tu dobre cítili v týchto priestoroch. Pani riaditeľka vždy niečo nové vymyslí a my sa snažíme pomáhať maximálne, aby to do začiatku školského roku bolo urobené. Takže vymyslela krásnu novú triedu, vymalovala, dala vymalovať celé priestory. Pani upratovačky sa dosť narobili, aby to tu vyčistili, aby to bolo všetko tip-top, tak ako má byť. My sme možno pre vašich súrodencov sa snažili urobiť zase novú škôlku, čo sa nám aj podarilo. Ja vám prajem, aby sme tento školský rok bol lepší, aby sme naozaj boli v školách čo najviac a aby tá výučba mohla byť tak, ako to všetci si želáme a chceme, ale k tomu patrí aj určitá opatrnosť, ohľaduplnosť a treba naozaj robiť všetko preto, aby sme toto neľahké obdobie zvládli čo najlepšie. Takže, milé deti, ešte raz vítajte a majte sa tu čo najlepšie a čo najviac sa naučte. Ďakujem pekne. Ďakujem. Rodičia, milé deti, vás sa len pozbudiť. To čítal ešte dnes ráno vždy o 5. stávam a mám taký pojem poriadok zavedený, že ráno o 5. hneď sa pomolím breviár a hneď potom, čo je potrebné. A tak som si ešte čítal do tej 7, keď som išiel spovedať. Čítal som o škole takú peknú myšlienku, že vlastne vy ako prváci ste dnes robíte taký malinký krok na dlhej ceste. A to dlhou cestou je vzdelanie. A ja som to v nedeľu spomínal v kostole, že vlastne krajina je tak bohatá, koľko má vzdelaných ľudí. A práve tie naše školy robia tu, dá sa povedať, že tú krajinu bohatou, hej. A vy stanete sa, dá sa povedať, takým tým základom tej bohatosti alebo tých hodnoty našej krajiny, ako sa budete snažiť v škole. Takže dnes robíte len malinký krok, robíte na tej dlhej ceste vzdelanosti a všetci vás budeme sprevádzať najprv tu v škole, vlastne učitelia, pôjde na stredné školy, tam budú už profesori, pôjde mnohí na vysoké školy a tak nech ste naozaj poviem takou ozdobou aj tejto školy, aj potom tých ďalších škôl, ktoré budú nasledovať a hlavne ozdobovať takú hodnotu asi tie naše krajiny. Nech oni sú takým výsledkom tých našich námah, tých našich obiet, ktoré aj vy robíte doma vlastne my v škole a nech sú naozaj takým požehnaním aj pre školu, pre vás, pre rodiny a poviem, že pre túto krajinu. Dobre, ďakujem veľmi pekne aj pánovi dekanovi.
Takže prajem vám veľa síly, veľa zdravia, toho požehnania a nech sa stretávame spolu len v takej priaznivej situácii a nech teda sa dobre cítia u nás aj deti, ale aj vy ste kedykoľvek vítaní, keď budete potrebovať, sme tu pre vás. Takže prajem vám pekný deň a teraz, detičky, tak ako som vás čítala, ktoré patríte ku ktorej pani učiteľke, tak s nimi pôjdete aj do vašich tried, aby ste sa pozreli, kde zajtra už budete pracovať. Dobre? Takže pekný deň, ďakujem vám. Vážení rodičia, dovoľte mi, aby som sa vám aj ja na začiatku nového školského roka v krátkosti prihovorila. Som veľmi rada, že školský rok sme začali, aj keď s malými obmedzeniami, ale všetci v zdraví. Do školy nastúpilo 26 prvákov a rozdelili sme ich do dvoch tried. V tento školský rok navštevuje našu školu 212 žiakov, stará sa o nich 30 pracovníkov, 25 je pedagogických a 5 nepedagogických. Som veľmi rada, že sa nám podarilo zabezpečiť takmer 100% odborné vyučovanie všetkých predmetov. Dúfam, že tento školský rok bude prebiehať v kľude a že nebudeme musieť prejsť na dištančné vzdelávanie. V najbližších dňoch dostanete domov ponuku našich záujmových útvarov, tak vás všetkých prosím, aby ste svoje dieťa prihlásili na niektorý ten krúžok. Ak bude potrebné, tento školský rok sme zatiaľ otvorili 3 oddelenia školského klubu, pretože záujem o školský klub bol veľmi veľký. Ak bude potrebné, v prípade ešte školský klub predlžíme alebo otvoríme nové oddelenie. Čo dodať ešte na záver? Počas prázdnin sme neoddychovali. Všetci určite dobre viete, že bola letná škola a pracovalo sa v škole aj čo sa týka toho technického vybavenia. Vymaľovali sa niektoré priestory, prerobili sa vstavané skrinky už vo všetkých triedách a takisto sme pripravili novú triedu, ktorá teraz slúži práve týmto našim prváčikom. Chcela by som veľmi pekne vám všetkým poďakovať za pomoc, ústretovosť, ktorú prejavujete v našej škole a dúfam, že teda celý školský rok prebehne tak, ako sa má v prezenčnom vzdelávaní, že nebudeme nútení prejsť na dištančné vzdelávanie. Ak by bolo treba akékoľvek otázky zodpovedať, nech sa páči, môžete buď prostredníctvom EduPage stránky komunikovať s triednymi učiteľmi, alebo priamo potom na nás, na vedenie školy sa obrátiť. Takže ešte raz veľa zdravia a takého vzájomného porozumenia počas nového školského roka.